Oh, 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 oh. Pod kapotou ticho, vzadu silu skrýva, 204 koní na kolesa vplýva. Pohon zadných koles, ako Škoda kedysi, no na športovú jazdu s touto verziou nemyslí. Razvor dlhý, 2,7 metra, dojazd cez 300. Vnútri parádny priestor, nie je tu tesno. Vpredu sú kotúčeno, vzadu bubnové brzdy. Majú pozvolný nástup, to ma trošku mrzí. Podvozok je ale skvelý, filtruje každý skok. A hmotnosť takmer 2 tony, je to šok. Jazdné režimy menia správanie hneď. Z komfortu do športu, to je iný svet. Jazdné režimy menia správanie hneď. Z komfortu do športu, to je iný svet. Forma 470 litrov, to nie je žiadna sláva. Sklopením sedaček sa priestor väčší stáva. Nabíjanie sľubuje veľa, no chlad ho spomalí. V zime sa sľúbených 165 kW nedostaví. Napriek tomu je to skvelé auto, so 60 baterkou, o 37 000 je horúcou kartou.